Ozaj, a kde je Miki? Však celú túto parádu robíme kvôli nemu, nie? Myslím, že... Myslím, že Miki nepríde. Prečo? Ulice sú prázdne a vonku zvonia zvony. Preboha, niekto zomrel. Na Vianoce, to je strašné. Bobor, prosím ťa, prestaň. Zvony zvonia, lebo zvolávajú ľudí k štedrovečernému stolu. Fakt? No, prečo? No, my to musíme čakať ako taký ciba zohli. No, a ako to tu rozvoniava tak krásne. No. Kde mám mobil? Ja ho nemám. Ja to mne nezvoní. Haló, polícia. Miki, nazdar! Miki! Kde si? No aspoň, že zavoláš. Očúvaj ma. Počkaj, dám ťa na hlasný odposluch, aby ťa počuli aj tí ostatní betlehemci. A vy ste všetké na stanici? Miki, veľmi vážna vec sa stala. Máme tu mega... Giga. Giga. Terra. Teda... Terra. Áno, terra. Problém, krádež, obrovská. Sme mimoriadne povolaní. Musíš prísť za každú cenu. Musíš. Marošku, no to čo, to tie ľudia sú nenormálne, alebo co? Miki, veď si hovoril, že nemáš s kým slaviť Vianoce, že prídeš sem, no tak kedy prídeš? Skája, i ty tam? No? Ja neprídem, ja som na východze. Že čo hovorí, Miki, to som ja i a. Feri, to ty? Kamarát Rasťo, ma je pozval ku sebe domu do Lemiešan. Ta tu pijeme, je nás tu dá stišiť. Ľudze, vidíte, toto sú kamaráci, toto. Moja krev, moje východňare drahé, a nie vy tam na zapadze namyšlené švinesce. Že čo hovorí, kedy príde i a... Al, bipa, cigna. Ja som mu nič nerozumel. Kedy príde? Nepríde. Je na východe. No tak nech si tam zostane tej... Riti!